Vo Vysokých Tatrách sa dnes konalo historicky prvé stretnutie elektromobilov na Slovensku. Prišlo ich 40, vytvorili súvislú kolónu, ktorú zapísali do knihy slovenských rekordov a napriek tomu nikto nemohol povedať, že zamorili vzduch. Nebolo ich totiž ani počuť, ani cítiť a niektoré svojím vzhľadom aj predčia svojich benzínových bratrancov. Či chceme alebo nie, raz ten deň príde a toto bude zbytočné. Ložiská ropy nie sú bezodné. Čo potom? Toto je jedna možnosť. Ďalšou sú staré, dobré nohy. Robíme o ekologickej doprave. No tak to sme my. Možno by stálo za to, keby svet trochu spomalil, ale toto by už bolo asi príliš. Čo teda? Vyzerá to tak, že riešením by mohli byť elektromobily, ale už nie tie nemotorné hračky z elektrodoby kamennej, ale poriadne delá. Maximální rychlost tohle auto má 200 km za hodinu a z 0 na 100 je to za 3,7. Táto limuzína je už naozaj z akoby iného sveta. Dojazd okolo 400 km na jedno nabitie a vnútro ako vo vesmírnej lodi. A s tým, že sa nabijete za 30-45 minút, tak sa z Bratislavy do Košíc dostanete reálne skoro na jedno nabitie. Práve nabíjanie má ešte svoje muchy. Oficiálnych nabíjacích staníc nie je veľa, ale postupne sa budujú. K dnešnému dňu máme týchto nabíjacích staníc 6. Sú aj rôzne neoficiálne nabíjačky a tých je údajne okolo 100, čo je viac ako je na Slovensku elektromobilov. Tých je registrovaných 79. Medzi nimi aj táto študentská formula. To je na akceleráciu robené, nie na maximálnu. A na akú vzdialenosť? 30 km za vodným tempom. Chceme byť do nejakých 5 rokov prvé desiatky najlepších tímov na svete. Samozrejme, človek sa nevyhne porovnávaniu. Počujete? Nič. Takže možno by to chcelo nejaký reproduktor, čo by imutovalo ten zvuk, lebo ani nepočujete, že ide za vami. To by bolo, keby aspoň v oblasti národných parkov zavládlo takéto ticho bez emisií. My nemáme zatiaľ úplne ohromné veľké ambície len ísť do elektromobilov, ale určite treba začať. Z Vysokých Tatier Jožo Kubáni, televízia Joj.